Čaute, zdravím vás Vlksaky, práve sa nachádzam na Bukovci. Kúpil som si takéto putvy a potapáciu masku. A idem sa vyskúšať potápať na Bukovec. Uvidím, či bude niečo vidno pod vodou. Hej, takúto masku som si kúpil, veľmi zaujímavú. Som zvedavý, jak to bude. A Jaro, to ty dávaj pozor na seba, než do tých odpierkov. Zahajujem akciu. Toto si nevšimajte, detaily. Vrátame spolu Bukovec. Trošku si oddychnúť.